No to pôjde na Facebook, dobre? Tak len tak ako, no. Zajac sedí na pníku. Fajči cigaru. Popíja whisky. Okolo ide vlk. Počuje zajac, kde na to bereš peniaze? To cigara, drahá whisky. No tak to vieš, prídeš domov, pretiahneš starú, dá ti peniaze, no. Ja som v tom dobrý. Vlk odbehne, príde domov, vlčica varí pri sporáku, pribehne k nej, zdvihne sukňu, hneď tam ju pretiahne. A vlčica ani sa neobzrie, hovorí, Bože zajac, zase nemáš peniaze? Mne sa to stalo? Áno, ja som spadol do jamy. Na hlavu. Fakt. Ako ty si... Vieš... Ja som spadol z javiska veľkého postaveného športovej hale, kde som mal ísť, možno som to tu už hovoril, ale to je jedno, len tebe poviem, že to vystrihnem potom. Mal som po schodíkoch z boku na javisko, áno. Som mal ísť a mal som mávať divákom. Hej, a nepozeral sa, kam idem. No mal som ísť poza takú stenu, poza taký domček, kde bolo okienko. A ten domček bol postavený vždycky rovno, čiže ja som mával a vyšiel som pred ten domček, pred diváko. Len raz ho postavili šikmo. Mm-hmm. A ako ja som mával, tak som nešiel rovno, ale šikmo, popri tej stene. Vstúpil som do prázdna, zahučal som dole, tam trčala taká tyč. To som, no nie až tak. Aha. Tu. Semka na tú tyč. To ma pretočilo a hlavou som spadol na zem. Aj. Počkaj, vieš, čo to bolo? To bolo strašné. Ja myslel, že si niekomu spadol na hlavu, lebo keď ja si predstavujem, že niekto spadne napríklad do tej divadelnej jamy, tak pre mňa je akože taká najväčšia hrozba, že čo keď spadnem niekomu na sláčik, na husle, vieš? Alebo, no sa napichneš, alebo, no? To by bola strašná smola. No? Spadol do jamy a ešte si napichol oko na sláčik. No alebo jedným uchom dnu, druhým von. Tak, predstav. Nie? Sláčik. To by bolo, no. To by bolo, no. Prosím ťa, no... Aký tak... by to bol zvuk? Čo? By ti prehralo všetky myšlienky. Podľa to boli husla alebo viola, no. Kontrabas, vieš, to by sa celý život by ti prešiel cez ušo. Tak, no. No? Hokej pozeráš? Pozerám hokej, jasné. Hej. Na olympiáde ako sme dopadli? Neviem, kedy to vysielame, kedy si hovoril 12. No. Ako to vyzeráš na tej olympiáde, že? A vieš čo, ako... Sami ľubí, ako chalani hrajú. Hej. Že už to je vonku, už sme hrali, vieš? Áno. Áno, veľmi, veľmi... Ten prejav je naozaj... Prejav je. Chalani dodržiavajú taktické pokyny. Taktické pokyny, áno. Tak určite. Áno, tak určite. Hlavne prvý útok. Áno, prvý útok. Obrana tiež nie zle. Nie zlá. Áno. Brankár... Trošku ten brankár, no. Ale brankár naozaj si... Mal dobrý zápas. Chytá to, čo má. Chytá to, čo má, áno. Nič naviac, ale chytá to, čo má. Nič naviac, ale... No. No ale je taký, čo teraz si povie, že je tak toto, jak za našich takých tých najväčších čias, je taký hráč. Tí chalani sú šikovní. Hej, vieš, kto páči? Kto? Fehervári. Fehervári, áno. No ale ten tam není, bohužiaľ. Ty nes... Tak lebo hrá vo Washington. Vo Washingtone hrá. No, a vieš, že NHL hráči nemôžu hrať na Olympiáde. Ja viem, ale že sa mi páči, hovorím. Áno, je to, to je šikovný čo? Hráč. On tu bol. Bol u teba? Bol tu u mňa, no, ešte veľmi, ho nikto nepoznal a ja som mu povedal, že bude hrať v prvom útoku v NHL a už je tam. Ty si jaký vševed, počúvať, si normálne prorok. Ale on je jeden z tých hráčov, čo to má aj v hlave veľmi dobre nastavené. No. Skromný, proste naozaj myslím si, že je veľmi populárny aj u spoluhráčov a tak to má byť. No. Poď twist. Robin. Sadni. Poď a raz, dva, a raz, dva, raz. Tak a poď kolo. Poď kolo. Slalom. Tak, a toč. Dobre, a back. Sadni, roz, poď roz. Dobre, poď slalom. Poď slalom. Dobre, sadni. Dobre, roz, poď. Poď, Audrey. Krása. Bravo. Dobre, krásny, super. No, a zaujímavé je, že teraz taká móda, máme krivé hokejky. To nám vyrobil Zdeno Chára. Krivé? Však krivé hokejky, od začiatku. No, tak my sme kriví hokejisti, ale dali nám krivé hokejky a možno práve preto sme vyhrali. No a Peter, ako sa ti tam darilo? Hral si v prvej, druhej alebo šiestej lajne?
Ja som hral zo zabezpečenej sebaobrany. Takže som sa skrýval za hráčov. No, chcel by som sa ťa opýtať, áno, pred zápasom jedlo aké? Niektorí si dajú cestoviny, niektorí si dajú nejaký rezeň a pečené kura je tvoje obľúbené, som počul niekde v denníku? Áno, áno, pečené kura pravidelne pred zápasom, ale najväčšia špecialita je, keď si upečieme tatranského kamzíka. Trošku máme problém s ochranármi, ale zase sme potom takí mocní. A to som ešte nikdy neskúšal, musím to vyskúšať, ale vyzistím si, alebo vygooglím si recept, lebo ja mám strašne rád baklažan. Baklažan? Takže s baklažanom aký môže byť ten kamzík? Joj, kamzík obložený baklažanom. Vynikajúce jedlo. No a za to, že sme vyhrali ten titul, tak nás poslali na Mars. Teraz taká móda do vesmíru, tie lety, tak budeme letieť na Mars. Na Mars? Áno. To by som, neviem, tam by si letel 3-4 roky, ale keby si, ako sme sa bavili, moja žena je tehotná, ano. Možno aj, neviem, či by bola tvoja, ale keby bola, alebo v minulosti, tvoja manželka si otca používala odsávačku na mlieko? Počkaj, zavolám. To už bolo veľmi dávno. To už bolo veľmi dávno. No. Si nepamätáš ani, hej? To si už ani nepamätám, áno. No a musím povedať ale teda, že dostali sme všetci pomádu na vlasy, aby sme boli ako veľmi pekní na tej fotke záverečnej, tak sme si všetci dali pomádu na vlasy. No, vyzerá to tak. No. Áno. No a bavili sme sa o tom obede. Na raňajky vajce natvrdo, alebo? Vajce natvrdo, na raňajky, na obed kura a na večeru zase také niečo ľahké.